Instagram práve ohlásil najväčšiu aktualizáciu za posledné roky, ktorá sa radikálne dotkne každého z vás. Takže pozorne počúvaj, pretože sa to dotýka aj tvojho súkromia. Tá najväčšia z nich je funkcia repost. Vďaka nej vieš dielať príspevky iných ľudí priamo v aplikácii. A vieš, čo je na nej najlepšie? Že takto získaš o mnoho väčšiu šancu byť virálny, keďže každý, čo repostuje tvoj príspevok, ti pridáva videnia, lajky a dokonca aj komentáre. Ale čo tak ďalšia funkcia, ktorá ťa možno naserie? Odteraz ti pribudne nová sekcia v Reelskách, kde uvidíš iba videá, ktoré lajkli všetci ľudia, ktorých sleduješ. Pamätáte si ešte na sekciu, kde ste videli všetko, čo vaši kamoši lajkujú? Toto je ešte horšie. A posledná novinka na záver, ktorá tiež ohrozuje tvoje súkromie. Instagram testuje mapku, kde si môžeš zdieľať polohu s blízkymi. Tvoji kamoši uvidia, kde sa nachádzaš a aký obsah si na tomto mieste pridal. Takže ak sa bojíš o svoje súkromie, teraz ti dám návod, ako ho vypnúť. V nastaveniach mobile prejdeš na aplikáciu Instagram, prejdeš na polohu a stlačíš nikdy. Čo vravíš na tie novinky? Tešíš sa na ne, alebo ťa len nasrali, keďže hazardujú s tvojim súkromím?